Príbeh o tom, ako sa v 19. deň skončila moja 60-dňová výzva transformácie tela. Deň 17. Stredko s Janom, išiel sa full body tréning, každý cvik na 6 sérií po 5 opakovaní. Bench press sila ide s novou technikou a Janovými tréningami strašne hore. Zhyby so závažím, krásnou technikou a precítením jak božský Kája, keď spieva. Drepy, 90 kg, poslednú sériu už som musel zhodiť váhu, pretože som halucinoval. Military press, po tých drepoch to bolo vykúpenie, bol som šťastný. Zdvih s EZ činkou, napumpovaný biceps je lepší ako orgazmus, to povedal Arnold Schwarzenegger. Francúzsky tlak na zemi, prvýkrát som šiel túto variantu, bol som ohúrený, ľudia vo fitku kúkali, že čo stváram. Dvíhanie nôh na bradlách, spodné brucho zapečené 4 sériami s minimálnymi pauzami. Skracovačky s kotúčom, nikdy by som nepovedal, že tak malá dráha pohybu môže spraviť s bruchom také divy. Na konci malý vtip. Full body sme išli preto, lebo za 2 dní sa mal konať najzaujímavejší a najviac hardcore tréning tohto challengeu, ale to predbiehame. Najskôr pár slov k full body tréningu, na ktorý sa veľa z vás pýtalo v komentároch. Každopádne dnes bol full body tréning a tuto Jano vám vlastne povie, že čo ten full body tréning je, prečo je dobrý, kedy ho dávať, takú rozpravu. Poďme na to. Áno, takže full body tréning je tréning celého tela. Je to výborná vec, na ktorú sa veľa ľudí nezhodne, že je lepší splitový tréning, full bodyčka a tak ďalej. Z môjho názoru, pre začiatočníkov je full body tréning jeden z najlepších. Čo sa potom nastane ten problém je, že ako keby človek nemôže dať dostatočne veľký objem práce na ten tréning na to, aby sa zničil. Drží tú frekvenciu na 3x týždenne, ako full body väčšinou býva, pondelok, streda, piatok, ale nebude tam človek 3 hodiny, budeš tam 1,5 hodiny, za tú 1,5 hodinu sa nerozbiješ úplne. Takže vtedy väčšinou, keď už ten klasické full bodyčko nestačí na to, aby človek stihol odviesť toľko práce, čo potrebuje, tak vtedy si to rozdelí na viacej dní. Čo ale by som úplne nedoporučoval sú nízkofrekvenčné splity. Keď má split frekvenciu 2, to znamená precvičím celé telo 2-krát do týždňa, je to také nejaké optimum, kde sa človek zrychluje dostatočným tempom, že tú partiu zároveň dostatočne zničí, zároveň zničí dostatočne často na to, aby tam bol ten progres. Ale keď si rozdelím telo na 3 dní a dám ho každý ten trénink len raz a precvičil som celé telo raz, tak síce som tú partiu precvičil poriadne, ale tak málo často, že to moc k ničomu nestačí. Je full body ideálna vec po dlhšej pauze? Lebo ja som napríklad vždy, keď som bol najmä tomu chorý 2 týždne, alebo som nemohol 3 týždne cvičiť, tak som vždy začínal prvé 2-3 tréningy full body. Áno, je to veľmi rýchly spôsob, ako sa dá dokúpi. Je to výborné na silu, je to na silu dokonca lepšie ako split. Jasné. Obecne, pokiaľ chcem cvičiť veľakrát do týždňa a chcem ísť hlavne na ten vzhľad, tak vtedy sa oplatia skôr tie splity. Keď chcem ísť na silu, alebo chcem tam byť len 3-krát do týždňa, tak skôr lepšie full bodyčka. Jasné. Dobre, ďakujeme našemu expertovi Janovi za perfektné informácie, za rozsiahle informácie, vyčerpávajúce informácie o full body tréningoch. Vidíme sa o 2 dní. Tento človek mi vybavil. Dobre. Zatiaľ nebudem hovoriť čo, ale bude to asi zatiaľ najlepšie video. Zatiaľ najlepšie video za 60-dňovej challenge. Prišiel 19. deň. Tréning v strongmanskej posilňovni. Bude sa ťahať auto? Bude sa robiť všetko. Bude sa robiť všetko. Bude to dlhé, úmorné a bude to niečo, čo tu ešte nebolo. Strašne sa teším. Nachádzame sa v šatni, dámy a páni. Toto je najväčší brňanský underground a cítim sa úplne neskutočne. Toto bude hrozne hardcore. Sme na 5. poschodí. Poďme na to. Po pár mŕtvych ťahoch ako rozcvičke sme išli na prvú disciplínu. Prevrátenie 350-kilovej pneumatiky. Mi až tak nešlo. Mi vôbec nešlo. Pri týchto neúspešných pokusoch ma začal mierne píchať chrbát a Jano mi povedal, že by som to nemal riskovať a vyjebať sa na to. Že trošku ma bolí spodný chrbát. Neviem, jak je to možné. Ja som ale debil, ktorý vždy ide do extrémov a tak som to aj napriek jeho zákazu ďalej skúšal a chcel som tú posranú pneumatiku prevrátiť. Až prišiel 8. pokus. Poď. V tomto momente mi niečo ruplo v chrbte. Poď. Vieš, keď už to máš, tak potom to zdvihneš ešte trošku, už tam jebeš kolena. Sa mi to nepáči. Vedel som, že je zle. Bolesť bola podobná ako pri mojom zranení spred 5 rokov, keď ma takmer privalilo 250 kg na leg presse a skončilo to posunutou platničkou, rehabilitáciami u chiropraktika a nútenou mesačnou pauzou. Prvý deň bol strašný a večer som musel zaspať len s pomocou 2 ibalginov. Nasledujúce dni sa to síce začalo zlepšovať, no z vlastnej skúsenosti viem, že minimálne 10-dňová pauza je nevyhnutná. Čo znamená koniec 60-dňovej výzvy. Som z toho sklamaný ja,
Je z toho sklamaný Jano. Nech toto video slúži ako varovanie pre všetkých extrémistov v posilňovniach. Ak cítite bolesť, vyserte sa na to a nepreťažujte to. Nech to nekončíme pesimisticky, aspoň som mal od tohto momentu o mnoho viac času na môj nový projekt a konečne som dokončil prvé video, ktoré sa stretlo s úžasným ohlasom. 60-dňová výzva sa bohužiaľ končí, ale je tu nový, väčší projekt, odkaz naňho máte tu. A keďže sa nerad vzdávam, tak v budúcnosti tu určite bude video, ako tú skurvenú pneumatiku pokorím. Ja sa vrátim.